Nikdy nenocuj na kotve, pokiaľ to neurobíš poriadne. Poďme zakotviť katamarán. Samozrejme, mám už za sebou prípravu ako výber zátoky, naštudovanie si počasia, viem, aké hĺbky a podklad ma čaká. Blížime sa k zátoke. Pokiaľ mám miesto ešte, skontrolujem si, či mám zapnutý vrátok kotvy a na hodinkách Garmin Quatix 8 si pustím aplikáciu kotva. Prichádzame na kotvisko. Hľadám si miesto tak, aby som nikoho neprekrížil a aby som mal vhodnú hĺbku a aby som kotvu nepoložil do trávy, ale do piesku. Na tráve sa totiž nekotví, po tráve sa smeje, ale ak prifúkne, tak sa smiať nebudeš. Rozpoznáš to tak, že tráva je tmavšia. Našiel som miesto, označím si ho na hodinkách a začnem vypúšťať reťaz. Vypustím približne dvojnásobok hĺbky a kormidelník začne pomaly cúvať. Kotva trochu zahrabne a postupne prikladám reťaz až do aspoň štvornásobku hĺbky. Motor nevyradím ani potom a sledujem, či reťaz drží napnutá. Postupne pridávam otačky vzad a sledujem, či ma stále drží. Áno, na reťaz nacvaknem lano a vypustím toľko reťaze, aby sa sila preniesla z reťaze na lano. Skončili sme? Nie. Vyvesím denný znak a ak tu idem nocovať, rozsvietim aj kotevné svetlo. Nech nezabudnem. No a samozrejme zatvorím toalety. Naspäť k hodinkám a už si iba nastavím, koľko reťaze som v skutočnosti vypustil. Keď opustím tento polomer, spustí sa mi alarm. Pozor ale, alarm sa spustí, keď kruh opustia hodinky a nie loď. Čau zajtra.